kde bolo, tam bolo, za veľkou horou, na nebi vysokom, pod morskou hladinou. Zvieratka čakajú na vás, milé deti. Príbehy, ktoré vám chcú porozprávať, rátam na stovky. Ako to viem? Bola som pri tom, že táram. Ani náhodou. Veď všetky zvieratká sú živé, obkolesené zelenou prírodou. Poď sa na ne pozrieť, ak tomu neveríš. Len buď tíško, aby si ich z lesa nevyplašil. Rozhádané veveričky. Rozhádali sa dve veveričky, a to poriadne. Chceli bývať na tom istom strome. Toto hádam nie. Jedna sa rozbehla na juh a druhá na sever. Kvôli takejto hlúposti sa rozhádať. To teda od nich nebolo fér. Veď stromov je v lese ako zrniečok v hlavke makovičky. Na tisíce. A možno ešte viac. No oni sa dennodenne hašterili pre jeden jediný strom. Príroda sa nahnevala a nespokojne zašumela. Krá, krá. Ozval sa nad stromami krdel čiernych havranov a vrán. Tie vaše nahnevané chvostíky by ale zaslúžili. Ste iba dve a neviete sa vpratať na jeden strom? Pozrite sa, koľko vrán spokojne sedí na jednom strome. I keď sem tam zakrúži nespokojnosť medzi nimi, vždy sa nájde nová halúska, ktorá vyrieši nesváry a zbytočné spory. Nakoniec sa veveričky udobrili. Rozdelili si strom na polovičku. No, milé deti, doteraz sa nevedia dohodnúť, ktorá je pravá a ktorá ľavá strana. Pomôžete im trošička? Že neviete ako? Poradím vám. Keď pôjdete spinkať, položte si váš talizman na pravú stranu perinky. Veveričky sa vám prídu večer poďakovať a zaželať dobrú noc. Aj Mária vám praje dobrú noc, milé detičky. Šup, šup, do postielky. Dobrú noc.